Oňo, prvá relácia. Sme konečne pod stenou. Sneží prešli. Sneží tu, fajne tu sneží. Prešli dva týždne. Začalo snežiť. Doteraz sme mali krásne počasie, tak sme sa aklimatizovali. A keď konečne dávame pokus, sme pod stenou, tak začína snežiť. A všade je Mordor, tak uvidíme, jak to dopadne. Tak vám to tu ukážeme, nech viete, čo nás čaká. Toto je Bhagirathi 3. A takýto Mordor sa blíži. Hladom ešte netrpíme. Sedíme na polici. A je nám fajn. Ešte ani nezačalo asi varíme. Tak moc mrznúť. Dneska sme dali krásnych 500 metrov. Takže spokojnosť, ale ešte máme strašný kus steny pred sebou. Nazdar, nazdar. Druhý deň v stene. Máme za sebou dve dĺžky, teraz tretia. Aj tá druhá, aj táto tretia sú C2. Pretože je proste zima na voľné lezenie a ako dostať sa do lezečiek, to by bolo šialené. A lezečky možno ešte by nejak šli, ale ruky mrznú. Takže dve dĺžky hákujeme. Ale za chvíľku vyzerá to, že budeme za hranou, ľahší terén, mixík, cepíniky a fičíme. Zdary. Tak ako, Oňo? Dobre, dobre. Dosnežilo akurát. Aha. To počasie si tu stále robí, čo chce. Teraz takýto ľahký mixík. Asi dve dĺžky. Dostaneme sa po tú vrcholovú stenu. Tam to bude zaujímavé. To nás čaká zajtra. Dneska bude asi taký tvrdší bivak. Žiadne moc police tu nie sú. A uvidíme, no, zajtra. Máme najtežšie pred sebou. Tretí deň. Oné valí hore. Aké to mraky sú.